Fico uvoľňuje cestu sankciám, no boj o plyn sa nekončí. Premiér Robert Fico vo štvrtok večer oznámil, že Slovensko po 6 vetách uvoľní 18. balík protiruských sankcií. Nie preto, že by s nimi súhlasil, ale preto, že vyrokoval písomné garancie, ktoré majú ochrániť slovenské záujmy. Slovensko dostane výnimky v prípade nedostatku plynu či jeho extrémnych cien a bude môcť v krízovej situácii obnoviť dodávky z Ruska aj po roku 2027. Hovorí sa aj o kompenzáciách z eurofondov a účasti Eurokomisie pri arbitráži s Gazpromom. Plnenie dohôd bude strážiť akčný tím. Jednoducho musíme pri zachovaní našich pozícií v Európskej únii prežiť toto čierne obdobie tejto medzinárodnej organizácie, ktorú považujeme za náš životný priestor. Napriek posunu Fico opakuje, že Slovensko nikdy nepodporí úplný zákaz dovozu ruského plynu od roku 2028, ktorý by podľa neho zbytočne zničil konkurencieschopnosť Slovenska aj celej Európskej únie. Tento zákaz z Bruselu však nie je súčasťou sankčného balíka a členovia Európskej únie o ňom nerozhodujú absolútnou, ale iba kvalifikovanou väčšinou. Fico preto zo svojho súhlasu s 18. balíkom sankcií vyrobil rokovaciu páku, ktorú teraz povolil. Jeho nesúhlas s návrhom na kompletný zákaz ruského plynu teda nič nezmení. Slovensko táto stopka zabolí. Ako vnútrozemská krajina nemáme LNG terminály a sme na konci všetkých rúr. Podľa Fica preto nešlo o vydieranie, ale boj o prežitie slovenskej energetiky. Varoval, že boj o plyn sa nekončí. Ak záruky komisie zlyhajú, Slovensko má podľa neho právo povedať nie pri ďalšom 19. sankčnom balíku.